Všetci von, ale nevyhnutný personál. Čo sa do pekla deje? Sestru, ktorá pacienta prijala, našli v chodbe. Má všetky symptómy MERS. Na MERS nie je vakcína ani žiadna liečba. Lajoncová kolabuje! Nevieme, čo skryté mohlo oslabiť jej imunitný systém. A čo keď to nie je MERS? Drž sa od toho ďalej. Toľko od srdca. Dnes o 20.10 na Wow.